se Boha života. Napíjou frasa, veď sa to môže spaliť aj z domu. Jak si neverím, to je ako čo chceš dosiahnuť? Jak si neverím a neviem... Rozumieš tomu, že vás je 12, je hovorí o vás, teraz pravdík, no? 7 kandidátov. To mne nahráva do kariéry. A ty tvrdíš 8. A ty tvrdíš, že ja budem. Čo tvrdím teraz? Slováváš. No teraz si pekne rozhodoval, ja budem sa Ty si sa ma pýtal, že či mám ty. Máš ty. A ja som ti povedal, áno, ja typujem, že nie. A čo si nepovedal? Ja niečo nie. Ja som mám vyhodnočovať. Ja už ti Čo za to budem tu ešte tvoj ľubý. Ty si si ktorý má obrnú Nepôjdem domov a nebudem plakať, to nie je môj štýl. Nebudem plakať ďalej roboty. Plat mám dobrý, niečo riadí, založím občianske združenie a budem tu činný, budem vytvárať určite budem vytvárať, ja si budem Európu ľudí žiadať občianske združenie. Čo si myslíš, že ja na to? Ja chcem byť starostom len preto, lebo nebudem musieť chodiť do roboty, ale budem robiť tu, chápeš? Ja v robote som od 7 rána do 6 večera minimálne, lebo mám strikného šéfa. Čiže ja tie aktivity môžem robiť len popri tom. Ja som aktivity, ale ako náhle by som bol v súrade, tak robím to isté, čo robím pre firmu, prebavím. Ty čo hovoríš, ja mám celú školu. Ja som ja si nestávam na tom, že mám vysokú školu, ja to nepovažujem za to. Ja to nepovažujem za to. Ja nie som tým, čím som preto vysvodzovaný, ja som tým, čím som, ja mám životné skúsenosti. Lebo som dvakrát bol na dne, tak som bol na dne, že som mal prošať za to, rozumieš? A z toho vychádza moja seba. Nie, Slavko, vstav. Ja som dal sa. Dobre, máš nie, keď vás prezme ja som tu sklážne 30 Peter Taraba má kriesne, má dlhšie ako sa ja chodím aj do kočky, snažím sa, si bol, videl si, že som bol v kočky. Čakal som, že prídete a začnete so mnou. A veď som akurát jedné krochu, počúvaj ma. Ja som povedal, ako ty taký na čo si bol celý život? necelý život. Od 14 rokov do 30. Mám 33, čiže sumárne asi 17-18 rokov som baví. Môžem niečo ja? A záleží na tom, že bol si preč, záleží teraz, čo chce robiť. Kebyže som politik, počúvaj ma, na to, ja potrebujem vedieť tvoje meno. Veď dobré, ale tak pozná určitých ľudí, ale či záleží na tom, že keď chce dať čo robiť pre dedinu. Ako, to nie je problém. Bá, ja chcem ísť fajčiť. Čo chceš? Fakt, ako ja podľa fajtiť, ja proste pozriem na tvár, takisto ako viem, že si babinec, ale fakt neviem. No, a podľa fajtu, čo mi to jasné? A vy vyzeráte ako prezident. No, teraz. Keď nikto tak nevie čo. Nie. A čo? To je hodne. Genetika, to sa nedá pustiť. To sa nedá pustiť. Pozri sa, ja si myslím, že to je detail. Ujko, vy máte pomalé povedzte dať. Prečo si volíte starostu? Preto, aby poznal každú... A prečo? Prečo? Aby zohnal praktiku. Hej, a ty máš, a ešte mi bol, ty si mi povedal vtedy v nedeľu, keď som tam bol, keď si mal ten prejav, že, nie, že si bol, nie, ale povedal si všetkým, že ty dokážeš zobrať peniaze do vína. Vidíš? Do keľu. Dokáže tu dotrepať o 7. večer poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Ja vieš? A ešte som nič nerobil. Chlapi, zastavil som vrtule. Ako do ryti ma neserte. Čo to Choďte to vrtule, Peťo, choď preč. Lebo ja som... Pozri sa, keby mňa nebolo v Babine, keby som bol stále v San Francisku, tak vám tu tie vrtule postavia. A za 5 rokov si všetci tuto takto bijete hlavy o stene. To vám dám. Peťo, prečo? Ale o tebe hlavu. Počkaj, Martin. Ja teraz pozriem od ráku do piči. Chodím, Pardubice, Babín, Litomyšlo,
Moravská Třebová. Áno, tam poď medzi tými mestami. Sú dediny. Za chalupami im stoja. Také isté vrtule, čo majú stať aj tu. Nikomu to nevadí nič. Kurva hovorí, vytlmíš. Teraz niekde. Čo je lepšie, jadrová je Neutrobíš proti kandidatúru, ty si za SAS, ty chceš kandidovať na tom, že si proti nejakým pojebaným vrtuliam. Keby som chcel vyhrať 100, čo stojí, tak by som bol za vrtule, lebo vy všetci ich chcete. Takže ja vás zbytočne, nasieram tým, že ste proti vrtule, že vy ste za vrtule, rozumieš? A ja som proti vrtule. Keby som chcel byť populistický, keby som chcel byť antikrist, ktorý nemá chrbtovú kosť. Takže keďže viem, že väčšina obce je za vrtule, tak ja budem tichosti za vrtule, kým ma nezvolíte. A potom budem... Prečo je väčšina? Rozumieš, to je práve, že prejav mojej čestnosti, že ja vám otvorene chlapi hovorím tu teraz. Jak ma zvolíte za starostu, v Babine 4 roky vrtule nebudú. Ak ma nezvolíte, neviem čo bude, ale ak ma zvolíte, nebudú. Ak chcete vrtule, nevoľte ma. Peťo, a to ako sme ľudia, ktorí rozumieš, ale aj keď budeš sa to ide, budem sa tým robiť. Dobre, ja som to napísal aj v článku, rozumieš? Ale čo už dneska? Ak väčšina obce bude za, rozumieš, ja nie som už potom ako starosta, ja nie som Peter Laťák, ja ako osoba Peter Laťák si môžem myslieť, čo chcem, aj že ufóni ponad nás lietajú, to je môj problém. Ale ako starosta, keď sa tam podpíšem, ja som štatutárom obce. Ja budem musieť rešpektovať rozhodnutie poslancov. Pre Boha živého navoľte tam niekoho rozumného, nenavoľte tam nejaký... Čo z toho dokážeš vyťažiť a vyjdú? Myslíš, z čoho? Z tých vrtul, ja budú mať byť, čo dokážeš vyťažiť? Dobre, jasné, ak by ste vytlačili do toho, že Peter chce vrtule, no dobre, chlapi, ja už dneska, čo z toho? Ja dneska už zakladám... Mám, ale ti nedám. To je ku káve, objednaj si kávu. Videli ste to v novinách? Zakladám. To sa ako so mnou rozprávaš. Ja, počkaj, nechám to povedať. Tak sebe kávu dám ti sušenú ku káve. Ty si myslíš, že ja tie sušenky neplatím? Že mám to darmo? Ten Frigov je ľavý. Pre Boha živého, to je chlap, ktorý nevie, kde je sever, veď on nevie o tom tých vrtuliach, čo ja viem. Ak by ste chceli vrtule, chlapi, ja vám tu teraz popíšem na papier, že naozaj, ja som v kontakte s ľuďmi, ktorí vedia vrtule postaviť a vedia nám dať viac. No tak nebudem, mne to nevadí, ja nechcem byť starostom za každú cenu. Rozumieš? Ja mám svoj program, ja za svojím programom stojím, ak chcete môj program, voľte mňa. Ak chcete, nechcete môj program, nemôžeš. Rešiť a ale nie, ja mu chcem vysvetliť, že ak by chceli vrtule, viem zohnať lepšieho vrtuliara, ktorý dá... Ja neriešim vrtule. Ale ja riešim, lebo on sa pýta, ktorý dá 30 000 za vrtulu, rozumieš? A nie 2 000 eur za vrtulu. To viem urobiť. Tak už keď chcete... Ale pred chvíľou si, boha, ja tam bola kampaň, že ja som ani proti. On mi dal nejakú otázku, na tú otázku som odpovedal. Ja chcem vedieť názor, že čo sa dá z toho vydotiť? Nie 1% spredania energie. Dá sa. Čo z toho vyťažiť? Ja som není za, som není proti. A čo z toho? Ja ti poviem, mám z toho vysoké príjmy. Nie 500 000 alebo 700 000, ale prečo nie? To nie je vysoký príjem. Čítal si môj článok? On zarobí 3,3 miliardy. On zarobí 3,3 miliardy korún. On si dá 20 miliónov korún. Za tých 25 rokov on zarobí minus náklad, chlapi. On zarobí 4, niečo miliardy korún a 1,2 miliardy je náklad. Čiže zarobí 3,3 miliardy korún do svojho vecka. Ten antikrist v Bratislave. A starostovi slúbil, vieš čo, Milan, dám ti 700 000. Milan bol celý natešený, ale vôbec si neprerátal ako ja. Obyčajný chlapec. Si zoberiem kalkulačku kurdes a viem si to doma vyrátať, že to je len 0,6% jeho zisku. No, čo ste takí lacní, keď už chcete tie... Nie, ja ako osoba, ako Peter Laťák, pozor, nedopovedal som. Ja ako osoba Peter Laťák som proti vrtuliam, lebo spôsobujú hydroakustickú chorobu, syndrom veternej turbíny a ekologický súdávok. Ale ako manažer obce Babín, čiže starosta, ak väčšina parlamentu Babín, čiže poslanci a ja ešte nepustím, ja pôjdem aj za vami, kurde, zaujím sa vás každého pýtať, jak Antikrista, či nie. A budeš mi musieť podpísať, že ja
pero, mrkvička, som sa vrtule, lebo o 5 rokov, keď prídeš za mnou a budeš mi chcieť oblok rozbiť, tak ti ukážem ten papier, že ty si to chcel. Lebo ty budeš chodiť z toho. Čiže kvôli tomu, rozumieš? Kvôli týmto dôvodom som Peťo, benzín zaplatí. Sedíme do auta, máš auto, poďme, smer, Pardubce, Hradec Králové, hej? Ty tu vyšlo Moravská Střebová. Myslím, že sú to už vysúdali. Tam je. Za Humami to majú 200 metrov. Dobre, tak sadneme do auta a pôjdeme do Jaslovských. Poď. Ale Jaslovské, Bohunice a Babín, kurva, kde to je čo? Veď to, že to majú to, že to majú oni za Humami, to neznamená, že to nešlo. Ale čo? Veď to ti vysvetlím, že niekto to má za Humami, to neznamená, že to nešlo. Ja ti to neberiem. Ale to je práve preto, že to Ja mám robotu, ja potrebujem si ja ti to neberiem. Ale nie je to. prečo? Piva vám robím. Ešte raz. 2 kávy a 2 malé pivo. Aké kávy? Zalievanú preso? Dvakrát pol. Turecku. Malé pivo? Malé pivo? Veľké? Tak dve malé a dve väčšie, hej, kávy. Počúvaj, počkaj. Dve malé piva, dve kávy sa pýtam, hej, asi nie. 2 kávy, 2 malé piva. No pýtam sa, hej, či nie? Nebuď to rozumieť. Jedno, to nesmie nič ani ty, ani ty to sám nezmení. Máš rička? Hovorím, papi, Moštinci majú biomasu, prečo my nemáme biomasu? Papi, dávajú na to eurodotácie, je to efektívnejšie. Ty to môžeš posadne, že za... No, hlavná je, čo je zvlášť, čo by